Čo je lepšie, štúdiový alebo mobilný detailing? Dneska si to porovnáme. Štúdio ponúka stabilné podmienky, bezprášne prostredie, kontrolovanú teplotu, vlhkosť a aj svetlo. To je ideálne pre náročné korekcie, niekoľkoročnú keramiku či PPF. Mobilný detailing zase prináša pohodlie, keďže sa auto detailuje priamo u zákazníka. Taktiež sa využívajú techniky a produkty, ktoré sú určené na prácu v exteriéri. Časová náročnosť. Štúdium môže proces trvať aj niekoľko dní, čo je úplne v pohode, keďže niektoré fázy vyžadujú čas na vyzretie aj niekoľko hodín. Mobilný detailing je navrhnutý tak, aby poskytol maximálny výsledok za 4 až 12 hodín. Rozsah služieb. Štúdia často ponúkajú pokročilé zásahy, viacvrstové leštenie, rozoberanie a čistenie interiéru, či špeciálne technológie na ochranu laku. Mobilný detailing sa zameria na refresh vozidla, ochranu laku a aj leštenie v úšom časovom horizonte. Cena. Cena sa líši v závislosti od rozsahu prác. Štúdio býva drahšie, ale ponúka služby, ktoré mobilný detailing nie. Mobilný zase ponúka výborný pomer ceny, pohodlia a výsledku. Každý typ má svoje miesto a svoje výhody. Dôležité je, aby zákazník vedel, čo od služby očakáva a vybral si, čo mu najviac sedí. Ja sa venujem mobilnému detailingu, no rešpektujem každého, kto robí svoju prácu poctivo. Pre ďalšie videá nasleduj a čaute.